Dobrý deň, vítajte pri ďalšom z našich vyučovaní základných tém Božieho slova. Dnes by sme mali na rade krst v Duchu Svetom, takže je to úžasná téma, ktorá hneď po znovuzrodení a obrátení je fundamentálna téma asi kresťanského života, lebo sám Duch Svätý je tretia osoba Božej Trojice a veľmi ťažko vlastne si vieme predstaviť náš život bez toho, aby Boh konal v našich životoch, aby On nám dával silu, aby nás zmocňoval k tomu, čo hovorí Jeho slovo, že máme robiť, lebo veľké sú tie výzvy, veľké sú tie slová, ktoré nám Pán adresuje skrze svoje slovo, skrze Sväté písmo a veľmi ťažko človek vo svojej sile, vo svojej moci dokáže sa čo len priblížiť k týmto požiadavkám, ale ako hovorí Ježiš, nenechá nás samých, ale dá nám pomocníka, dá nám toho, ktorý ho zastúpi, ktorý bude robiť jeho vôľu v našich životoch, ktorý jeho vyvýši, jeho oslávi, aby bolo vidieť v cirkvi, že Ježiš je Pán, že Ježiš je král a to je práve osoba Ducha Svätého. Takže asi prvé písmo, ktoré by sme si mohli prečítať, je v Lukášovi v 3. kapitole, 16. verš. A odpovedal Ján všetkým a riekol: Ja vás krstím vodou, ale ide mocnejší odo mňa, ktorému nie som hoden rozviazať remienok na jeho obuvi. Ten vás bude krstiť Svätým Duchom a ohňom. Takže Ján Krstiteľ krstil ľudí na krstom pokánia, volali ich tomu, aby sa obrátili, aby činili pokánie a náznak toho ich krstil vo vode alebo ponáral do vody, čo bolo symbolom toho, že niečo staré tam pominulo, niečo staré skončilo a začína nový život. A tak je tu určitá aj paralela s tým, čo bude robiť Kristus, kde hovorí, že ide po ňom niekto, kto je väčší od neho, kto je mocnejší od neho, kto už nielen, že robí symbol, ako to ponáranie do vody, ale prináša pravú zmenu, pravú realitu do života veriacich ľudí a síce, že ich ponára alebo namáča do Ducha Svätého, do Božej osoby a tak vlastne umožňuje, aby tá skúsenosť, o ktorej proroci len tak tušili, len tak v krátkosti prorokovali, aby bola realita v tomto novozmluvnom období. Potom paralelný text je v Skutkoch v 1. kapitole, keď Ježiš odchádza do neba od svojich učeníkov, tak im hovorí vo 4. a 5. verši. A zhromaždiac sa s nimi prikazoval im, aby neodchádzali z Jeruzalema, ale aby čakali zasľúbenie Otcovo, o ktorom zasľúbení ste vraj počuli odo mňa. Totiž, že Ján krstil vodou, ale vy budete pokrstení Svätým Duchom už o nie mnoho dní. Takže nejde len o nejaký návrh alebo niečo, čo je také dobrovoľné pre veriaceho človeka, ale ide o Ježišov príkaz, kde Ježiš prikazuje svojim učeníkom, aby ešte počkali, neišli, nerozprchli sa do sveta, neišli kázať evanjelium, neišli budovať cirkev, ale ešte aby počkali, kým im pošle Svätého Ducha, ktorým budú pokrstení, ktorým budú naplnení, aby mali moc konať to posolstvo, to dielo, ku ktorým Ježiš vyvolil. A to je, ako som hovoril, naplnenie tých starozákonných proroctiev, o ktorých hovorí Joel, Jeremiáš, Ezechiel, že sám Boh vyleje svojho ducha do srdc ľudí, do srdc kresťanov, alebo teda v prípade týchto proroctiev, do srdc Izraelčanov, aby sa oni odvrátili, aby mali tú moc a tú silu zanechať hriech, zanechať tú nečistotu, tie veci, ktoré sa Bohu nepáčia a začať nový život, ktorý je svätý, ktorý sa páči Bohu. A vidíme, že to, čo nedokázal zákon, to, čo Mojžišov zákon vedel len poukázať na hriech, vedel poukázať na problém, ale nevedel zmocniť človeka k tomu, aby mohol žiť podľa Božej vôle, podľa Božieho srdca, tak tu prichádza novozmluvné riešenie v osobe Ducha Svätého. Áno, Ježiš dáva svojim učeníkom, svojim následovníkom do ich srdc, do ich životov nadprirodzenú silu, nadprirodzenú moc, aby to neboli už len vonkajšie prikázania, vonkajšie požiadavky, ale aby tie túžby vychádzali z ľudských srdc, aby vychádzali zo srdc kresťanov, že áno, chcem byť ako Ježiš, chcem žiť podľa jeho slova, chcem jeho nasledovať. A vlastne to vidíme, že to je už dostupné, zase rozdiel oproti starej zmluve, každému veriacemu. V starej zmluve vidíme, že boli určití špeciálni ľudia vyvolení, ktorí boli pomazaní olejom a ktorých uschopnil Duch Svätý na nejaké špeciálne úlohy. A boli to zväčša teda králi, kňazi, proroci, tí dostali nejaké božské poverenie a vlastne
prišla na nich moc Ducha Svätého, aby toto poverenie vedeli vykonať, lebo zase vo svojej moci nikto nedokázal napríklad poraziť nepriateľa, nikto nedokázal priniesť nejaké prorocké slovo alebo nejaké slovo múdrosti, ktoré bolo potrebné na tú situáciu, ale Duch Svätý to dal do srdc ľudí, dal to do srdc prorokov, do srdc kňazov, do srdc kráľov a tak vedeli naplniť toto Božie povolanie. A tak Izrael nežil len ako tá elita, ktorá najlepšie vedela poskytnúť tie prostriedky tomu národu, aby sa rozrastal a napredoval, ale mohol žiť z Božieho ducha, ktorý dával tú nadprirodzenú silu, tie nadprirodzené možnosti. A vidíme tú paralelu jednoznačne s cirkvou, pretože aj cirkev je povolaná do nadprirodzených vecí, do zázrakov, do divov, do toho, aby ľudia sa obracali, ale to nie je nikdy v sile človeka alebo schopnosti človeka, aby toto dokázal, ale tam musí prísť Duch Svätý, tam musí prísť Božia moc, aby to vykonala. Dobre, takže to je zároveň aj také ten starozmluvný ideál, aby Boh mohol prebývať medzi svojim ľudom, ale už nie v chráme, nie v svätostánku, ale v srdci človeka. Aby s chrámom Božím sa stal samotný človek. A to je možné, že naozaj Duch Svätý príde do srdca človeka, učiní si tam príbytok a skrze Ducha tam prebýva Otec so Synom. Halelúja. Takže to je úžasné privilégium, úžasná výzva, milosť, ktorú nám dáva Pán, že síce dnes Ježiš sedí po pravici v nebesiach, ale predsa žije v každom jednom z nás. Predsa nikoho z nás neopustil, predsa je stále s nami. Na druhej strane sú tu trošku aj problémy, ktoré táto téma prináša. Osoba Ducha Svätého. Ono samozrejme nie Duch Svätý spôsobuje tieto problémy, ale rôzne naše zaužívané stereotypy alebo naše predstavy. A tak dostávame sa k tomu, že Duch Svätý na jednej strane pôsobí nádherné, veľkolepé skúsenosti, avšak keď dovolíme týmto skúsenostiam, aby pre nás nahradili písmo alebo aby sa stali pre nás takým vodítkom, tak toto môže ovplyvniť nesprávne naše chápanie písma. Potom sa stáva, že vysvetľujeme písmo našou skúsenosťou a nie tým, čo hovorí písmo, nie tým kontextom, ktorý je v písme. Čiže skúsenosť naozaj môže byť skutočná a spôsobená duchom a každý, kto to prežil, tak vie potvrdiť, že to je jedno z najlepších vecí, čo človek môže prežiť, keď Duch Svätý sa ho dotkne, keď Pán koná v jeho živote, tak to sú veci, ktoré sa nedajú spochybniť a ktoré ako keby prekričali všetky ostatné zážitky, ktoré človek zažil, ale tým, keď sa k tomu pripojí nejaká zlá terminológia, teológia, myslenie, tak vlastne môže potom nás to naviesť zlým smerom. Lebo vždy je to nejaký sumár veci. Áno, je tam Boh, ktorý to pôsobí, ale k tomu sa prikladá naše vedomie, naša múdrosť a naše nejaké názory, svetonázor. A tak je možné, že sa zdeformuje to, čo sme prežili. A tu prichádza vždycky písmo, že áno, pravda pochádza z písma, nie zo skúsenosti v prvom rade. A ak sa tak deje, že dáme svoju skúsenosť nad písmo alebo nad to, čo hovorí písmo, tak potom vlastne padáme do toho omylu, ktorý je typický pre našu dobu. To je duch tejto doby, ktorý môžeme nazvať smelo individualizmus a empirizmus, že ja som niečo zažil, ja som ten najdôležitejší a teraz ja si vytváram tú vlastnú pravdu, ja si vytváram tú vlastnú skutočnosť, tie vlastné podmienky a toto je veľká chyba, lebo práve, že je to písmo, ktoré nám hovorí, aby sme zmenili svoje zmýšľanie, aby sme zmenili svoju teológiu, svoju terminológiu, aby sedela vždycky s tým, čo hovorí Božie slovo, lebo autorom Božieho slova je Duch Svätý. Tam nikdy nemôže byť Duch Svätý v rozpore s tým, čo je v písme, lebo on inšpiroval písmo, on je autor písma a vždy všetky svoje skúsenosti musíme podriadiť Božiemu slovu, lebo naše skúsenosti v konečnom dôsledku sú veľmi obmedzené a na to sa aj používa taký dobrý príklad, že sú nejakí slepí, ktorí prídu k slonovi a teraz jeden chytí nohu, jeden chytí uši, jeden sa dotkne klov a každý hovorí, áno, tak slon je ako jedna veľká noha, tak nie, slon je ako niečo tvrdé, ohnuté, nie, slon je ako toto a každý má ten svoj čiastočný pohľad, tú svoju čiastočnú pravdu, ale slon je oveľa viac ako čo ten slepý, čoho sa dokáže chytiť, čoho sa dokáže dotknúť a tak je to aj s Bohom, s Duchom Svätým. Môžeme mať rôzne zážitky, ale tie zážitky sa nevylučujú, neprotirečia si, ale sú len čiastočné a ten
ten celkový pohľad prichádza skrze písmo. Izaiáš k tomu hovorí v 40. kapitole v 13. verši: Kto vystihol veľkosť ducha Hospodinovho? A človek nech mu oznámi jeho radu. Takže dávajme si pozor, aby sme sa nestali veľkými odborníkmi na Ducha Svätého a nemysleli si, že už vieme všetko, lebo Duch Boží je oveľa väčší ako naše skúsenosti. On je Boh a autor písma a nikdy mu nebude protirečiť, ale práve prichádza, aby potvrdzoval písmo. Dobre, takže prejdime k osobe najprv Ducha Svätého, predtým, než budeme hovoriť o samotnom krste. Takže to, čo je asi také samozrejme a čo už sme počuli hneď na prvej hodine, je, že Duch Svätý je vlastne súčasť Božej Trojice. On nám zabezpečuje v dnešnej dobe alebo ére kontakt s Bohom. On je našimi očami, ktoré nám ukazujú pravdu, ktoré nám ukazujú podstatu, lebo svojím zrakom nevieme vidieť Boha, nevieme uchopiť Boha, ale na to prichádza Duch Svätý, aby nám zjavil Otca. Efežanom 2.18 hovorí, lebo skrze Neho, to je Ježiša Krista, máme prístup obojí, tým sa myslí Židia aj pohania, v jednom duchu k Otcovi. Čiže vidíme, že to poradie je také, že Otec dal na kríži svojho syna, aby zomrel pre nás, aby nám vydobil synovstvo, aby nám vydobil vykúpenie. Syn za nás zomrel, spravil z nás Božie deti tým, že zomrel na kríži a v dnešnej dobe to Duch aplikuje, on to koná, aby sa to stalo pravdou, aby sa to stalo realitou. On je duchom synovstva. On je ten, skrze ktorého môžeme nazývať Boha svojim Otcom. Na iné miesto hovorí zase, že nikto nemôže povedať, že Ježiš je Pán iba skrze Ducha Svätého. Čiže toto je úžasná transformácia, ktorá sa deje pri znovuzrodení a že nie svojou myslou človek niečo pochopí, ale niečo sa odohrá v jeho duchu, v jeho srdci, zaskvie sa tam svetlo a zrazu človek pochopí, že je Božie dieťa. Že on môže nazývať Boha svojim Otcom. To už nie je len nejaké vonkajšie posolstvo, nejaká vonkajšia informácia, ale je to svedectvo, ktoré dáva Duch Svätý nášmu duchu, že sme deti Božie, že môžeme zakričať Abba, Otče. A to je ten najväčší rozdiel asi medzi veriacim a neveriacim človekom alebo znovuzrodeným a neznovuzrodeným človekom, že znovuzrodený človek dokáže svojim duchom chápať skrze Božieho ducha tieto hlboké pravdy, pretože Duch Svätý realizuje spásu v našich srdciach, dáva nám o tom duchovné vedomie, že áno, je to pravda. Čiže počujeme to svojimi ušami, že hovorí písmo niečo a zároveň niečo v nás kričí, že áno, to je pravda, to je skutočnosť. Áno, som Božie dieťa, som Boží syn. A to je úžasné svedectvo naozaj, ktoré každý veriaci môže mať. Len základ je naozaj znovuzrodenie, aby Duch Svätý prišiel do nášho života, aby prišiel do nášho srdca a aby tieto pravdy tak premenil naozaj v niečo, čo je súčasťou našej osoby, nášho ducha. A potom vidíme, že Duch Svätý je samozrejme zároveň osoba, že má mysel, má vôľu, má pocity, čiže v prvom rade ide o osobu a nie silu. Aj keď zase na druhej strane v ňom sa skrýva tá nekonečná sila, tá najvyššia moc, ktorá je v stvorení, je práve v moci Ducha Svätého, nie v atomovej energii, nie v nejakých elementárnych silách, ale v moci Ducha Svätého je to, čo dokáže zmeniť ľudské srdce. Takže to je poprvé, je to prvá alebo tretia osoba Božej Trojice. Po druhé je také zaujímavé, že sa vlastne zjavuje ako keby prvý v Genesis 1.2, prvý verš hovorí, že na začiatku Boh, ale nehovorí tam, že Otec, ale už druhý verš hovorí o Duchu Božom. Čiže Duch Boží tam vidíme, že je vyobrazený ako duch života, ten, ktorý obživuje, kde je niečo, čo je neladné a pusté, kde to nemá ani poriadok, ani tvár, ani hlavu, ani petu, ale Duch Svätý je ten, ktorý sa vznáša nad tým všetkým. Čiže nielen, že sa znáša z jedného miesta na druhé, ale znáša sa nad tým všetkým, nad celou zemou. Ak si predstavíme, aká obrovská je zem, aká je veľká, tak nielen, že taký maličký duch niekde z jedného miesta blúdi na druhé, ale nad celou zemou sa znáša. Nad celou zemou. Ale no, to je niečo fantastické. To je Boh, ktorému sme uverili. On je ten, ktorý dáva život. Tam dáva život, kde nie je žiaden život. On dal život Božiemu slovu, aby všetko, čo Boh povedal, aby sa stalo a dokonca to udržiava pri živote. Nesmieme zabudnúť, že Duch Svätý nie je len tu niekde v zbore alebo na nejakej bohoslúžbe, ale je v celom stvorení. On je ten,
komu môžeme vďačiť vôbec, že je nejaký život. Job 34:14 hovorí, keby naň obrátil svoje srdce a keby jeho ducha a jeho dých vzal k sebe, razom by zomrelo každé telo a tak by sa človek navrátil do prachu. Takže ľudstvo existuje len preto, že ho drží Boží duch pri živote. Len preto, že Duch Svätý je tu a dáva človeku silu. A dokonca aj neveriacim ľuďom, aj keď neho neveríme, tak môžeme byť len jemu vďační za svoj život. To je veľmi ťažká správa pre človeka, lebo my sme takí autonómni a radi sa spoliehame sami na seba, ale tu jasne písmo hovorí, že keby Boh zobral svojho ducha od nás, tak zrazu všetko by sa navrátilo do prachu, všetko by sa rozpadlo na základné elementy a nič by nezostalo. Takže je to len Božia milosť, ktorá nás drží pokope. A dokonca potom Job 32:8 hovorí, ale vidím, že ona, duch Boží, smrteľnom človekovi a dých všemohúceho je to, ktorý robí ľudí rozumnými. Takže všetko, na čo človek kedykoľvek prišiel v histórii sveta, samozrejme teraz v tej neprevrátenej forme, lebo žiaľ hriech spôsobil, že mnoho vecí človek vie prevrátiť, tak je to iba preto, že Duch Svätý mu dáva schopnosť myslieť. A keď niekto nejaký vedecký objav vymyslí, tak je to len kvôli tomu, že Boh mu dal na to milosť. Nech si predstavíme, akéhokoľvek génia, ktorý je a bol v histórii sveta, už od nejakého Aristotela, Pythagorasa, Archimeda po Newtona, Einsteina alebo kohokoľvek si vieme predstaviť, tak v prvom rade mali tie schopnosti, ktoré mali, lebo Boží duch im dal na to schopnosť. Čiže vidíme, že on pracuje v celom stvorení, udržuje svet pokope, umožňuje, že vlastne ľudstvo je schopné rozvoja a napredovania a nie je obmedzený iba na cirkev. To musíme pamätať, že nie je obmedzený Svätý Duch iba na cirkev. Ale potom je tu ten druhý element, je tam tá špeciálna múdrosť na spásu, na to, aby sa človek vedel obrátiť a samozrejme to je zjavené iba tým, ktorí po to túžia. Čiže keď hovoríme, že Boh dáva múdrosť všetkým ľuďom, tak to nie je tá spásonosná múdrosť, tá múdrosť, že treba sa obrátiť, že treba vyznať Ježiša Krista a učiniť ho svojim pánom, ale je to múdrosť, ako fungovať v tomto prirodzenom svete. Lebo keď niečo človek objaví, tak to neprekvapí tým Boha, že tak toto som nevedel, ale vlastne len príde človek na to, čo Boh už pred stvorením sveta všetko vedel. Takže nie je len špecialitou alebo výnimočne pre veriacich, ale celá ľudská spoločnosť je závislá na Božom duchu. Žiaľ to, že potom prichádza aj to prevrátenie týchto darov a týchto požehnaní je druhá vec. Aj ten najlepší vynález sa dá použiť na to, aby sme vedeli druhého človeka zabiť, aby sme druhému vedeli ublížiť, ale to už samozrejme nie je problém Božieho ducha, to je výsledok našej vlastnej zbúry. Takže to je druhá vec. Duch Svätý je duch života, duch pokroku, duch rastu, duch, ktorý umožňuje, aby Božia práca, ale nie len v tom zmysle spásy, išla dopredu, ale aj takisto toho blahobytu ľudstva. A tretí bod teda koná v životoch veriacich. To už nás tak trošku asi viacej zaujíma. 1. Korinťanom 2, 10, 11 hovorí, ale nám Boh zjavil skrze svojho ducha, lebo duch spytuje všetko, aj hlbiny Božie. Lebo kto z ľudí vie, čo je v človekovi, krome ducha človeka, ktorý je v ňom? Tak ani veci Božích nepoznal a nezná nikto, iba duch Boží. Takže Duch Svätý má prístup k nášmu duchu, hovorí túto písmo. Samozrejme, to je dosť ťažké si predstaviť, že čo je to duch človeka, lebo my fungujeme svojimi očami a svojimi zmyslami. A dokonca aj keď nejaké vedeckú literatúru si čítame, tak o duchu človeka sa tam nehovorí, že keď spravili nejakú pitvu človeka, tak tam niekde vyskočil nejaký duch človeka. Ale je to niečo neviditeľné, samozrejme nehmotné, k čomu nemáme vlastne ako keby ani prístup, ale práve skrze Ducha Svätého, Duch Svätý nám vie zjaviť nášho ducha. To, čo je v hĺbke našej bytosti. Mohli by sme asi povedať, že podvedomí alebo v nevedomí. Samozrejme, toto nemyslíme v tom kontexte, ako to používa psychológia sekulárne, ako to používal Freud. Ale je niečo v nás, nejaké skryté motívy, skryté túžby, nejaký skrytý človek, ku ktorému nemáme len tak ľahko prístup, ale Duch Svätý nám zjavuje tú pravdu, keď prichádza do nášho života a umožňuje nám, aby nám zjavil, čo je v našom vnútri, aby nám zjavil aj tie veci, ktoré sa nám nepáčia, tie veci, ktoré treba zmeniť. Ukazuje nám pravdu o nás samých. Jednak nám ukazuje pravdu o Bohu,
tam je to vlastne tak končí tento segment, že takisto nikto nepozná veci Božie, iba Duch Boží. Čiže zjavuje nám Boha, zjavuje nám Božiu pravdu, zjavuje nám Boží charakter. Jediný spôsob, ako môžeme spoznať Boha, je, že Boh nám to sám zjaví skrze svojho ducha. To je základný blok celého, alebo základný krok a prvý krok nášho kresťanského vývoja, že nehľadáme sami nejakú pravdu nezávislú od Boha, ale modlíme sa, aby Boh nám zjavil pravdu. Aby Boh nám vo svojom písme ukázal pravdy, ktoré potrebujeme počuť a takisto potrebujeme poznať aj pravdu o sebe samom, aby sme nežili v nejakom klamstve, aby sme nežili v nejakej ilúzii, ale potrebujeme, aby Duch Boží skúmal hlbiny nášho srdca a aby nám ukazoval, čo tam je, čo treba zmeniť, na čom treba zapracovať. A to sa dá len skrze moc Ducha Svätého, samozrejme. Potom ďalšia vec, ktorá s tým prichádza, tak nielen, že nám pomôže spoznať v naše vnútro, ale zároveň nám pomôže, aby sme sa vedeli zmeniť, aby Boh mohol konať v našich životoch ešte vo väčšej miere. Galatianom 5.17 hovorí, lebo telo žiada proti duchu a duch proti telu. Lebo to sa jedno druhému protiví, aby ste nerobili toho, čo by ste chceli. Galatianom 5.25 zase hovorí, ak žijeme duchom, duchom i choďme. Čiže je to také zvláštne, že Duch Svätý dokonca v nás pôsobí žiadosti. Keď čítame v Biblii o žiadosti alebo v Novej zmluve, tak mnohokrát nám to prichádza ako nejaké negatívne slovo, lebo žiadosti tela. Ale nie je to len telo, ktoré v nás pôsobí žiadosti, alebo ten starý človek, ale je takisto aj Duch Svätý, je Boží duch, ktorý v nás chce pôsobiť nejaké žiadosti. Tie sú samozrejme v konflikte so žiadosťami nášho tela, a on pôsobí nie túžbu po hriechu, nie túžbu po tých nečistých veciach, ako sú vymenované potom tie skutky tela, ale on v nás pôsobí tú túžbu, aby sme boli posvetení, aby sme boli takí ako Ježiš Kristus. Chce v nás vybudiť tieto túžby, aby nie, že my sa snažíme do niečoho dostať, štilizovať, ale aby to bolo prirodzené, aby tá túžba, ten zákon, aby vychádzal naozaj z nášho srdca. To poznáme, tie starozmluvné pasáže, o ktorých som hovoril, Ezechiel, Jeremiáš, že Boh napíše svoje prikázania už nie na kamennú tabulu, ktorá bude niekde ďaleko od nás, ale napíše to na dosky nášho srdca, na naše srdce vyrie svoje slova, svoje túžby, a svoju vôľu a to sa deje prostredníctvom Ducha Svätého, ktorý pôsobí žiadosti v našich vnútrach. A práve tu je zase napísané, že potrebujeme, alebo respektíve Rímanom 8. kapitola od 1. do 17. verša nám hovorí, že tieto túžby, tieto žiadosti Ducha Svätého dokážu poraziť a umrtviť žiadosti nášho tela. Čiže existuje jeden jediný liek na žiadosti nášho starého človeka, nejak ináč ich nevieme poraziť, len skrze moc Ducha Svätého, len skrze žiadosti, ktoré nás vypôsobí Duch Svätý. A ak ich neporazíme týmto spôsobom, tak potom samozrejme sa snažíme, lebo milujeme Pána, chceme to nejako dotiahnuť do konca podľa jeho slova, ale potom prichádza na radu asketizmus, že sa snažíme nejako na silu sa do niečoho nanútiť, že tam chýbajú tie túžby, chýbajú tam tie žiadosti ducha, ale snažíme sa sami v sebe vypôsobiť nejakú túžbu a bojujeme proti tým žiadostiam nášho starého človeka, bojujeme proti tomu, čo povstáva v našom vnútri. To je samozrejme ten lepší prípad. Potom horší prípad je pretvárka, že sa len pretvarujeme, že áno, tak vidíme, že v cirkvi fungujú nejaké pravidlá, nejaká forma správania, tak sa snažíme tomu prispôsobiť. Ale vo svojom srdci vieme, že no, tak nie je to tak, a že síce tvárim sa, že nerobím nejaké veci, ale naozaj ich robím a ten najhorší stav je asi, keď sa dostaneme do toho bodu, kedy si myslíme, že však aj druhí to robia. Veď aj druhí sa len pretvarujú. To je mnohokrát ľudia, ktorí sa nejako sklamali vo svojom kresťanskom živote, tak prišli práve do tohto bodu, že nevedeli bojovať s hriechom, nevedeli bojovať s nejakými žiadosťami, videli, že stále to trvá, pokračuje, tak sa potom zmierili s tým, že ale tak nedá sa to. A aj druhí sú pokrytci. Síce všetci hovoria, že áno, že sú takí, ale poznáme ich všetkých, všetci sú takí, všetci sú onakí. A to je veľké klamstvo, veľká zbraň nepriateľa, ktorá nakoniec nás môže pripraviť o vieru, kedy sa snažíme nejakou svojou túžbou poraziť tieto žiadosti a
najhoršie, keď do takejto pretvárky prídeme, alebo ešte horšie, do zúfalstva, že sme sklamaní sami zo seba, že to nevieme si s tým poradiť, nevieme sa nejako zbaviť týchto túžob, tak vždy pamätajme, že existuje na to iba jediný liek a to sú žiadosti ducha, to sú túžby ducha. Telo žiada proti duchu, ale duch proti telu. A to je dôležité, aby sme vedeli žiť duchom, aby sme nielen k ním žili, hovorí ten 25. verš, ale aby sme im aj chodili. Sú dva výrazy, ktoré gréčtina používa v týchto pasážach na chodenie v duchu. A to je Galatianom 5.16, kde sa píše, že máme chodiť v duchu. A tam je vlastne použité slovo peripateo, čo znamená doslova chodiť, prechádzať sa, chodiť okolo niečoho. A potom v 25. verši hovorí už iné slovo, to samozrejme slovenčina nerozlišuje, ale používa výraz stoicheo, čo znamená už niečo iné. To už nie je len tak chodiť voľne, prechádzať sa, ale znamená to robiť presné kroky, postupovať podľa plánu. Napríklad vojsko, keď pochodovalo a keď zaujalo nejakú formáciu, tak keď išlo dopredu, tak vlastne toto sa tým myslí, že každý má svoje miesto, každý krok má nejaký plán, nejakú stratégiu. Nie je to už len také náhodné, ale ideme podľa nejakého postupu. Čiže prvý výraz hovorí o našej duchovnej slobode, ktorú máme v Kristovi, že áno, nie sme odsúdení, nie sme už viacej mŕtvi v hriechu, ale sme živí v Bohu, máme slobodu od zákona a máme takú voľnosť chodiť, prechádzať sa. A vlastne ten druhý výraz nám hovorí, že aj keď máme tento nový život, tak predsa je tu nejaká stará prirodzenosť, je tu ten starý človek a musíme si dávať pozor na rozhodnutia, ktoré robíme, ktoré urobím, pretože to musia byť rozhodnutia Ducha Svätého. Vždy vlastne vo svojej mysli sa rozhodnem, či idem podľa Ducha Svätého a budem vykonávať jeho túžby, alebo či idem podľa svojho tela a budem vykonávať jeho túžby. Čiže toto je to chodenie, aby sme žili podľa pravidiel nového života a nedávali priestor starému človeku. Sice na jednej strane sme slobodní od zákona, ale zase hovorí hneď tá Rímanom 8. kapitola, že ale dnes máme zákon ducha, že máme pravidlá, princípy ducha, ktoré sú v našom srdci a musíme dávať pozor, aby sme podľa nich sa správali, aby sme podľa nich postupovali. Čiže máme ducha, sme spasení, ale je dôležité, aby sme aj tak žili, aby sme tak v živote postupovali, aby sme pochodovali podľa ducha. Čiže nie je to otázka spásy a zatratenia, ale otázka telesnosti a duchovnosti. Čiže nie je to automatické, že každý veriaci bude duchovný, ale veriaci človek, ktorý je aj duchovný, je ten, ktorý je vedený Duchom Svätým. A vidíme, že tieto pasáže nám nehovoria, že vedenie ducha je to, že máme nejaké nadprirodzené informácie, nejaké proroctvo, nejaké slovo poznania, ale že vedení duchom sme vtedy, keď vykonávame žiadosti tela, keď nevykonávame žiadosti tela, ale vykonávame žiadosti ducha. K tým mŕtvíme skutky tela. Dobre, takže toto je veľmi dôležité, tento život ducha, aby sa stala realitou v našom živote. On začína v mysli, to je podľa Rímanom 8, 5, 6, čiže tam hovorí o mysli ducha, o mysli tela a tam sa vlastne rozhoduje, či naša myseľ bude duchovná alebo bude telesná. A iba Duch Svätý vlastne nám dáva porozumieť duchovným veciam. To zase hovorí 1. Korinťanom 2.12. Ak Duch Svätý nám nedá pochopiť duchovným veciam, tak potom sme vlastne telesní alebo prirodzení a duchovné veci sú nám bláznostvom, niečím vzdialeným, niečím cudzím. Asi všetci sme toho svedkami, že keď sme sa obrátili, tak niečo práve v tejto oblasti sa zmenilo. Že dovtedy sme boli takí, že daj mi pokoj s Bohom, daj mi pokoj s evanjeliom, jaký hriech a všetky tieto biblické termíny sa nám zdali také bláznivé a také cudzie, nepríjemné, ale keď sme sa zrazu znovu zrodili, tak sme pochopili, že áno, toto je v mojom srdci. Že to už nie je niečo cudzie, niečo vonkajšie, že nikto mi nemusí hovoriť, že a tak čítaj si písmo, ale sám chcem čítať písmo, lebo niečo je vo mne, čo je hladné po týchto duchovných pravdách, čo sa chce sítiť Božím slovom a Duch Svätý to zjavuje, osvecuje a už to viacej nie je niečo cudzie, už to nie je niečo bláznivé, ale práve
že je to tá najlepšia vec, tá najmúdrejšia vec, ktorú človek si vie predstaviť. A zrazu všetko to, že človek jedného dňa zomrie a príde k Pánovi a bude tam s ním na veky, tak to nie je nejaká fantasmagória, niečo, čo nás až odpudzovalo predtým, ako sme sa obrátili, ale práve je to základ nášho života. Je to asi tá najväčšia túžba, ktorú máme, že áno, chcem byť s tebou, Pane. Síce som ťa v živote nevidel, síce v živote som nebol v tom nebi, ale predsa Duch Svätý vykresluje tú realitu, dáva svedectvo v mojom duchu a pre mňa je to oveľa reálnejšie ako život na tejto zemi, ako život v tomto svete, ako to, čoho sa viem dotknúť. Tá realita Božieho kráľovstva je ešte silnejšia a ešte mocnejšia. Dobre, takže vidíme, že takto sa mení naša myseľ a vtedy vieme myslieť duchovne a vidíme neviditeľné. To zase 2. Korinťanom 3, 17, 18, 4, 18 hovorí, že nechápeme, nevidíme svojimi zmyslami veci, ale Duch Boží nám dáva svedectvo. To je, keď sme sa znovu zrodili, tak náš duch sa znovu zrodil a získal podľa písma nejaké 3 funkcie ducha sa to volá. Prvá funkcia je, že je schopný uctievať Boha. Písmo hovorí, že musíme uctievať Boha v duchu a v pravde. A to skrze Ducha Svätého sa deje, že vieme zrazu uctievať Boha, že to nie je niečo nudné, niečo všedné, že to nie je len niekde doslepa, kde adresujeme tieto svoje prosby a uctievanie, ale je to niečo živé, kde vidíme, že naozaj sme vypočutí našim Otcom, že to má svoj význam. Druhá funkcia ducha je svedomie, že začne niečo v nás pracovať, to svedomie, ktoré bolo zdeformované hriechom, ktoré bolo oslabené, tak zrazu začne v nás pracovať a vieme veci rozoznávať. Boh nám dáva vedenie skrze svedomie a Duch Svätý ho formuje, očisťuje, aby naše svedomie nebolo slabé, aby nebolo mylne informované, ale prináša pravdu Božieho slova a naše svedomie vie správne pracovať, vie správne rozsudzovať a potom vlastne tá tretia funkcia nášho ducha je intuícia. Že zrazu tie výroky písma nie sú len výroky písma, ale intuitívne chápeme, že toto je naozaj tá realita, že toto je tá pravda, že keď Boh hovorí, že jedného dňa nás vzkriesí z mŕtvych, tak to nie je len zbožná túžba, ale je to niečo, na čo sme ochotní vsadiť celý svoj život, lebo jednoducho duch svedčí, že áno, je to tak, je to tak. A to nesmieme nikdy zabudnúť na to, aby Duch Boží takto menil našu myseľ, naše zmýšľanie. A potom vidíme, že takto sa aj posilňuje náš vnútorný človek. Za to sa modlí Pavol v Efežanom 3. kapitole, aby skrze ducha Boh posilnil nášho vnútorného človeka, aby Kristus prebýval v našich srdciach, aby rástol, aby sa rozmáhal viacej a viacej, aby tie rôzne hriechy a tá nečistota, ktoré tam boli predtým, boli nahradené realitou Ježiša Krista, aby sme tak mohli byť zakorenení v láske, aby láska nebola len niečo, k čomu sa nútime, ale aby sme boli zakorenení v tej láske, ktorú nám dáva skrze Svätého Ducha, ktorá je vyliatá v našich srdciach a tak vlastne tieto túžby potom prechádzajú do reality v našom živote, že horí Božia láska v nás a nie je sama z nás, ale je práve, že vyvolaná Duchom Svätým, je spôsobená Duchom Svätým. A to je to najviac, čo môže byť, že nielen veriaci sám sa snaží zmeniť a nejako vydržať až do konca, ale že moc Božia je v ňom, že moc Božia je v jeho srdci, v jeho živote, že ona ho mení na charakter Pána Ježiša Krista, že ho mení na podobu Božieho Syna, lebo Boh v skutočnosti od nás alebo túži po jednej veci v našich životoch. Nie v prvom rade to, aby sme boli bohatí, zdraví, krásni a večne mladí, ale to, aby sme boli podobní obrazu jeho Syna. To je najväčšia Božia vôľa pre naše životy, aby sme boli podobní Ježišovi Kristovi. A toto sa stane dokonale pri našom zmrtvých staní a vtedy bude oslávený Otec v nás, že naozaj uvidí v nás svojho Syna, že uvidí nás v podobu Božieho Syna. Ale na tom už teraz pracuje Duch Svätý, preto dávajme pozor, nezarmucujme ho, neignorujme ho, ale dovolme, aby mohol konať svoje dielo v našich životoch. Haleluja. A po štvrté, keď hovoríme o Duchu Svätom, tak musíme povedať, že Duch Svätý je moc evanjelia. Evanjelium potrebuje svetlo, osvietenie, o tom hovorí 2. Korinťanom, 2. kapitola, 4. až 6. verš.
u ktorých, tam sa myslí u neveriacich, Boh tohoto sveta oslepil zmysly neveriacich, aby sa im nezablesklo osvietenie evanjelia slávy Kristovej, ktorý je obrazom Boha. Lebo nekážeme sami seba, ale Krista Ježiša ako Pána a sami, že sme vašimi sluhami pre Ježiša. Lebo je to Boh, ktorý povedal, aby sa zo tmy zaskvelo svetlo, ktorý sa zaskvel v našich srdciach na osvietenie známosti slávy Božej v tvári Ježiša Krista. Čiže tu je obrovské tajomstvo, ktoré sa sťahuje na evangelizáciu, že vnútorný zrak človeka dokáže otvoriť iba Duch Svätý. Nie je to psychológia, reklama, marketing, ani cirkevné programy nedokážu sa dotknúť srdc človeka alebo ľudského srdca, ale tak ako pri stvorení, kedy všetko bolo neladné a pusté, kedy bola tma, tak Boh musel povedať, nech je svetlo. A skrze ducha vyslovil toto slovo a stalo sa, bolo svetlo. A presne toto isté sa deje v momente, keď človek sa obráti, keď človek pochopí tie duchovné pravdy, pravdu evanjelia, že Boh povie do srdca toho človeka, nech je svetlo. A skrze Svätého Ducha môže zasvietiť to svetlo, môže zasvietiť tá pravda a zrazu to, čo je neladné a pusté, to, čo je v rozvrátenom stave chaosu, môže byť živé, môže byť obživené Božím duchom a môže sa premeniť na rajskú záhradu. A to je práve práca Ducha Svätého. Niekedy si myslíme, že keď ľuďom povieme dostatočne zrozumiteľne evanjelium, alebo keď im vysvetlíme každú otázku, že to už prekoná všetky pochybnosti a všetky argumenty, ktoré majú, ale to nie je pravda. Jediné, čo dokáže priniesť to pochopenie Božieho slova, pochopenie evanjelia, je, keď Boh povie, nech je svetlo. Keď zaskvie sa svetlo v srdci každého jedného človeka. Preto musíme sa znovu a znovu modliť, aby Duch Svätý pracoval, keď sa káže evanjelium, aby skrze neho Boh dokázal zažiariť v srdci človeka, aby tie pravdy sa zmenili, ako hovoríme, z tej vonkajšej informácie na nejaké vnútorné svedectvo, na tú intuíciu duchovnú, ktorú dáva jeho duch cez svedectvo Ducha Svätého, že áno, toto je pravda. A ináč vidíme, že keď sa kázalo na letnice evanjelium, tak presne toto sa stalo, že ľudia boli zasiahnutí do svojho srdca, že ľudia boli preniknutí ako meč do ich srdca, boli zasiahnutí a pýtali sa, čo máme robiť, aby sme mohli byť spasení. A toto prajem každému jednému z nás, aby sme mohli počuť túto otázku, že čo mám robiť, aby sme mohli byť spasení, lebo veľakrát, ako keby my sa snažíme ľudí priviesť do tohto bodu, síce nemajú veľkú túžbu, ale chceme ich až do konca priviesť, ale nutné je to, aby prišla táto túžba, aby prišla toto pochopenie, toto uvedomenie si, že potrebujem byť spasený, čo mám robiť. A to vie dať len Svätý Duch. Takže pomáha nám teda Duch Svätý, aby sme mohli byť svedkami jeho evanjelia, ale to nie je len samozrejme našimi slovami. A musíme pamätať vždy, že ide aj o to, ako žijeme naše životy. Viacero ľudí sa obrátilo kvôli tomu, že videlo alebo pozorovalo nejakého veriaceho dlhší čas a nakoniec si povedal, že aj, tak tie slová ma nepresvedčili, ale vidím, ako si žil, vidím to svedectvo na tvojom živote a áno, aj mňa to zaujíma a ja sa chcem zmeniť. Takže pamätajme na to, že nestačí len povedať múdre a inšpirované slová Ducha Svätého, ale zároveň aj naše životy musia svietiť a musia byť tým svetlom. To je tá moc svedectva, nie len slova, ale aj život, ktorý žijeme. A ešte úžasná vec, Izaiáš 31.3 hovorí, a Egypťania sú ľudia a nie silný Boh. Ich kone sú telo a nie duch. Preto len, čo vystrie Hospodin svoju ruku, klesne pomocník a padne ten, ktorému pomáhal. A tak spolu všetci zahynú. Čiže vidíme, že tu dokonca duch je mocnejší ako viditeľné veci. To je pre nás ťažko pochopiť, lebo mnohokrát, keď vidíme, teraz je to v kontexte armády, keď vidíme nejaké tanky, vidíme nejaké delá, rakety, tak máme pocit, že toto je tá najväčšia sila, tá najväčšia moc a toho ekvivalent bol kôň v časoch Izaiáša a tu Boh hovorí, že nie je tie zástupy koní, nie je tá veľká armáda egyptská, ktorá má množstvo koní, je to hlavné, lebo to je len matéria, to je len telo a nie duch. Čiže Boží duch je ešte oveľa väčší, ešte oveľa silnejší ako jadrové zbrane, ako čokoľvek, čo je v tomto svete.
Boží duch je oveľa silnejší a oveľa mocnejší a ten prebýva v našom vnútri. Halleluja. Takže teraz prejdeme k samotnému krstu po takomto úvode. A ako prvé by sme mali povedať, že je to samozrejme biblický príkaz. Nie je to niečo dobrovoľné, niečo, čo by sme si mohli zvoliť, ako som hovoril na začiatku, ale v Efežanom v 5. kapitole v 18. verši nám Pavol hovorí: a neopíjajte sa vínom, v ktorom je prostopaš, ale buďte plnení duchom. Sice tu môžeme povedať, že nie je krst spomenutý, ale k tomu prídeme za chvíľku. Vidíme, že Boží duch je niečo, čím máme byť neustále plnení. On píše veriacím ľuďom, píše ľuďom, ktorí sa obrátili, ktorí už absolvovali ten jednorázový alebo prvotný krst Duchom Svätým a znovu hovorí, buďte plnení Duchom Svätým. Neexistuje kresťanstvo bez Ducha Svätého. To si musíme povedať hneď na začiatku. Kresťanstvo neexistuje, ak v ňom nie je zaangažovaný, a nielen zaangažovaný, ale keď nie je on ten, ktorý dáva tomu celému zmysel, Duch Svätý. Neexistuje kresťanstvo bez Ducha Svätého. A potom ešte, ako sme hovorili v Efežanom v tej 3. kapitole v 19. verši, dokonca hovorí Pavol, že Svätý Duch nás plní vo všetku plnosť Božiu. On dáva nášmu životu novú dimenziu. Čiže keď je otázka, prečo krst, tak v prvom rade je to príkaz, je to posolstvo, kde Ježiš ho dal svojim učeníkom, kde Pavol znovu hovorí vo svojom slove Efežanom, aby sme boli plnení duchom, a po druhé, je to niečo, skrze čo Boh pracuje v našich životoch. Krst Duchom Svätým alebo naplňanie Ducha Svätého prináša novú a novú silu do nášho kresťanského života. Prináša novú a novú energiu, nový a nový život, nové úrovne, nové dimenzie kresťanského života. A preto je absolútne nevyhnutelné, aby sme sa každý deň ideálne plnili Božím duchom, aby sme vždy prosili Otca, aby nám dal zo svojho ducha. Lebo tam hovorí Ježiš v Lukášovi, že istotne Boh nám dá to, čo chceme, dá nám svojho ducha, keď ho prosíme. Dobre, ale zase na druhej strane je to aj taká téma, možno, ktorá v kresťanstve prináša otázky. Vidíme, že aj cirkev je rozdelená na charizmatikov, anticharizmatikov. A niekedy sú tam na to aj tie dôvody, ktoré sa dajú pochopiť, že sú zlé motivácie. To je dôležité, prečo chceme byť naplnení duchom, prečo chceme byť pokrstení duchom. Žiaľ, vidíme, a všetci, ktorí sme dlhšie v kresťanstve, tak vidíme samozrejme aj nejaké nebiblické používanie ducha, kedy sa zneužíva duch, kedy sa používa ako zábava, alebo ako nejaká náhrada, aby som nemusel myslieť, tak naplň ma Duch Svätý a ty za mňa všetko správ, aby ja som nemusel sa namáhať, aby som nemusel študovať Božie slovo. A už do takého mysticizmu to prechádza mnohokrát. Alebo samozrejme, keď Duch Svätý príde, tak prichádzajú intenzívne, veľké pocity. To vieme mnohokrát zo svojho svedectva, že veľká radosť prichádza, kedy človek ozaj má veľké problémy to udržať v sebe. Prichádzajú tak intenzívne pocity, že človek má pocit, že ho niečo znútra ako keby roztrhlo, alebo že neprežije ten moment. V tomto sú ináč dobré aj tie knihy, ktoré napísali autori ako Jonathan Edwards alebo Charles Finney, ktorí boli v strede tých veľkých amerických prebudení a oni veľa píšu aj na túto tému, kde tak mnohokrát sa diali také veci, ktoré boli absolútne úžasné, ale vždy aj upozorňujú na to, že ale niekedy sa to zneužívalo, alebo človek je tak niekedy hlúpy, že sa to snaží umelo vyvolať a nejako spievali sme túto pieseň, áno, prišlo mocné hnutie Ducha Svätého, tak teraz poďme, spievajme znovu túto pieseň a dotlačme sa do toho, vnúďme sa do toho, ale tak to nefunguje. Duch Svätý nie je nejaká skratka k úspechu, že nám sa niečo nechce robiť, ale keď príde Duch Svätý, tak si myslíme, že zrazu všetko sa spraví. Áno, on prináša ľahkosť, prináša úžasnú rýchlosť a zrýchlenie do práce, ktorá sa deje v našom strede, ale to zase nemôže byť, že my nebudeme teraz nič robiť a budeme sa len vyhovárať, že nie je pomazanie, tak nič nerobme. To je zase druhý extrém. Bola taká skupina kresťanov v Spojených štátoch, Quakery sa modlili a to Quakery, to znamená trasenie, chvenie, že oni keď sa zišli a keď sa modlili, tak to miesto sa triaslo a naozaj sa tam diali veci. No ale veľakrát sa tam nič nedialo, ale ich postup bol ten, tak prídeme, modlíme sa hodinu a buď niečo sa stane a budeme niečo robiť, alebo sa nič nestane a odídeme a
necháme to tak. Tak samozrejme, toto nie je dobrý prístup, že keď teraz neprídu nejaké prejavy, keď teraz neprídu nejaké pocity, tak nechajme všetko tak a poďme domov. Nie, Duch Svätý nie je nejaká skratka alebo nejaká náhrada za našu prácu, za našu angažovanosť, ale je nutné, aby či to ide ľahko, či to ide ťažko, aby stále sme išli za Pánom. Takisto Duch Svätý nie je náhrada za argumentáciu. Že Duch Svätý mi povedal a tým končí každá diskusia a každý argument, lebo čo na to povieme, tak keď Duch Svätý povedal, tak to musí byť pravda. Ale toto sú veci v skutočnosti, ktoré zarmucujú ducha, pretože Duch Svätý prišiel preto, aby v prvom rade oslávil Krista, aby podporil Božie slovo, aby nepriniesol nejaký chaos, aby nepriniesol nejaké zmätky a nejaké protibiblické argumenty, protibiblické tvrdenia. Len žiaľ, stáva sa, že keď sa prejavuje Duch Svätý, tak prichádza určitá reakcia. Nie vždy, samozrejme, to musí byť Duch Svätý, ale dajme tomu, že je to Duch Svätý a keď sa prejavuje, tak samozrejme aj naše telo, naša myseľ na to nejako reaguje. To môže byť napríklad, že môže to byť biblická pravda, ale zle jej rozumieme. A tak problém nie je v biblickej pravde, v Biblii, ale problém je v našom porozumení. A takisto to môže byť s Duchom Svätým, že je objektívne tu, objektívne koná, ale my to zle interpretujeme, zle tomu chápeme a potom nadraďujeme vlastne túto našu interpretáciu nad písmo a snažíme sa nejaké šablóny vyvolať, že áno, takto to musí byť. Ale ak je nejaká pravda v písme, taká evidentná, tak je to to, že Boh je zvrchovaný a mnohokrát robí veci mnohými spôsobmi. Treba z letnice, prišiel duch ako oheň, prišiel tam vietor, ale potom už nečítame, že toto sa opakovalo znovu. Že keď chceli byť učeníci naplnení duchom, tak zapalovali ohne, aby nejako pomohli Duchu Svätému, aby znovu prišiel. Alebo keď sa modlili, zatriaslo sa to miesto. Tak potom už nečakali, že dobre, teraz sa budeme modliť za každým, až pokiaľ sa nezatrasie toto miesto. Alebo v starej zmluve, keď bojoval Izrael proti Amalechovi, tak zdvihli Mojžišovi ruky, Áron a Húr, ale to čítame raz. Potom, keď znovu išli do vojny, tak tam hneď sa Mojžiš neobzeral, že kde ste Áron, kde ste Húr, lebo musíte mi zdvíhať ruky, aby to fungovalo. Moc nie je v nejakom postupe, v rituále, v nejakej metóde, ale musíme uznať, že Duch Svätý sa chce tak zjavovať, ako on chce. Nemôžeme to vyvolávať nejako svojou psychikou, emóciami, ale musíme si dávať pozor, aby takýmito vecami práve, že sme neuhášali ducha, aby sme neuhášali jeho pôsobenie, ale dovolili sme mu, aby konal, ako konal. Áno, niekedy koná, prinesie radosť a niekedy koná, prinesie ťažobu, prinesie smútok, prinesie bremeno do nášho srdca, aby sme sa za niečo modlili, orodovali, aby sme vnímali aj tie ťažoby, ktoré sú v Božom srdci, že áno, Boh chce niečo robiť, ale zarmucuje ho nejaký negatívny postoj, to, že ľudia odmietajú Božie slovo a chce aj určitý súcit vypôsobiť v nás, aby sme sa vedeli angažovať v modlitbe. Takže niekedy prichádza ľahkosť a radosť, niekedy ale môže prísť ťažoba, také modlitebné bremeno a niekedy môže prísť iným spôsobom, ale to je Boh a on prichádza, ako on chce. Halleluja. No a treba dávať pozor samozrejme, aby takéto kontroverzie a nejaké negatívne aj skúsenosti, aby nás neodrádzali od toho, aby sme hľadali Pána. Treba vždy túžiť byť naplnený Svätým Duchom, ale dovolme Duchu, aby to robil tak, ako on chce. Potom tu máme ešte dokonca takú vec, že dokonca hriech proti Svätému Duchu je neodpustiteľný hriech. A to asi každý veriaci bol v tom štádiu, v tom bode, kedy si myslel, že možno spáchal tento hriech alebo dopustil sa ho, tak vidíme, že keď máme v Božom slove ten incident, tak on sa odohráva vtedy, kedy prichádzajú farizei, tí náboženskí vodcovia, teológovia, aby sme mohli povedať k Ježišovi so zlým zámerom, aby ho zdiskreditovali a dokonca aby ho zabili, aby mu uškodili, aby jednoznačne zdegradovali celú jeho službu. A na druhej strane oni vidia pred sebou niekoho, kto je dokonalý, kto nespravil žiadnu chybu, komu naozaj nie je nič vyčítať. A to nám aj poukazuje, že my musíme samozrejme dávať pozor, ako hovorím, keď sú takéto kontroverzie, aby sme hneď nepovedali, že nie je tam Duch Svätý. Áno, môže tam byť čeličo primiešané, zamiešané, môže to byť hociako zneužité človekom, ale nechajme, keď je tam Duch Svätý, tak nech je tam Duch Svätý. My nebuďme sudcovia, nehodnotíme to, neposudzujme to a dávajme pozor samozrejme, aby sme zase nepovedali, že tam Duch Svätý nie je, keď tam je. No a na druhej strane určite vidíme, že asi nikto z nás
nekritizuje alebo nemá takú zlú myšlienku o človeku, ktorý je absolútne dokonalý, robí veľké divy, robí veľké zázraky a mnohokrát sú to skôr nejaké kontroverzie, kde vidíme, že naozaj niečo sa tam deje. Takže aj keď sme niekedy boli kritickí voči niečomu, tak určite to nie je ten prípad ako farizei pred Ježišom Kristom, ale určite dávajme pozor. Nebuďme rýchli súdiť, nebuďme rýchli vynášať rozsudky. Boh je ten, ktorý pozná úmysly srdca, on bude súdiť každého človeka. Dobre, potom je tu ďalšia kontroverzia, že niektorí teológovia ktorí hovoria, že človek je automaticky pokrstený, keď sa obráti. Vtedy prichádza, čo je ináč pravda, Duch Svätý do jeho života, lebo človek inak sa nevie obrátiť, ak nepríde Duch Svätý do jeho srdca. Ale vidíme, že toto ešte nie je to, čo nazýva nová zmluva krstom. Napríklad Billy Graham a John Stott hovoria napríklad túto, alebo vyznávajú túto teológiu, ale vidíme, že krst, keď čítame novú zmluvu, je evidentne následná skutočnosť alebo skúsenosť, ktorá prichádza spolu s obrátením. Je to aj teda John Wesley, Charles Finney, Dwight Moody a mnohí iní, ktorých menujem, lebo v ich časoch sa diali tieto prebudenia a tieto veľké veci, takže oni sami vedia asi, o čom hovoria. No ale predtým, než povieme vlastne samotné dôvody krstu, tak si musíme definovať to samotné slovo krst. Slovo krst síce v slovenčine je čisto náboženský výraz, ktorý evokuje len jednu vec, ale v gréčtine je to bežné slovo baptizma, ktoré znamená napríklad potopenie, obmytie, ponorenie, umytie, namočenie. Napríklad v evanjeliách čítame, že farizei si umývali ruky, tak vlastne doslova krstili svoje ruky. Umývanie rúk, ponáranie rúk vo vode, to bolo vlastne namáčanie, umývanie, alebo krstili takto svoje ruky, keď si umývali ich. A potom v tej sekulárnej literatúre, tak keď sa napríklad loď ponorila, tak sa namočila vlastne do tej vody a doslova vlastne bola pokrstená vo vode, lebo bola potopená vo vode. A človek, keď sa opil vínom, tak bol pokrstený vínom, lebo bol namočený, ponorený v tom víne a vlastne víno bolo to médium, ktoré ho naplnilo. Takže nie je to v gréčtine nejaké náboženské slovo, ale je to bežné každodenné slovo, ktoré hovorí o tom, že niečo je do niečoho ponorené, namočené. Aj tí farizei, keď si umývali ruky, tak nie pod tečúcou vodou, pod kohútíkom vodovodným, ale do nejakej nádoby namočili svoje ruky. A toto je presne ten symbol, čo sa s nami deje pri naplňaní ducha, alebo pri krste Duchom Svätým, že sa ponárame do ducha, že sme namáčaní do ducha, že zvonka vlastne Duch Svätý nás obmýva, umýva a zároveň vlastne to slovo naplnenie hovorí, že aj niečo vnútri nás sa deje. Je to ako špongia, ktorá sa namočí do vody, tak je pokrstená vo vode, ale zároveň je namočená, naplnená tou vodou. Tá voda je vnútri aj vonku a to sa deje s veriacim človekom, keď je ponorený do ducha, že Duch Svätý príde a naplní každú oblasť jeho života. A o tom to hovorí Ježiš, aby takto sme boli presiaknutí Svätým Duchom. Potom máme ináč aj iné ekvivalenty, ktoré používa Božie slovo. Napríklad Ježiš hovorí v skutkoch 1.5, že pri letniciach budú učeníci pokrstení Duchom Svätým. Ale keď čítame potom skutky 2. kapitolu, tak tam nie je napísané, že boli pokrstení Duchom Svätým. Tam je napísané v 4. verši, že boli naplnení Svätým Duchom. Takže splnilo sa, boli pokrstení alebo nie. No boli pokrstení, lebo skutky 11.16, tam hovorí Peter, že oni na letnice boli pokrstení Svätým Duchom. Čiže pri pokrstení Duchom Svätým je človek zároveň naplnený Duchom Svätým. A potom vidíme, že tí istí ľudia sú v skutkoch 4.31 aj po letniciach znovu naplnení Duchom Svätým. Takže ak povieme, že krst Duchom Svätým je ten, ako keby to prvotné naplnenie Svätým Duchom, tak môžeme ho tak chápať, môžeme mu tak rozumieť, ale tam to nemá skončiť, nemá to byť nejaký iniciačný rituál, že som absolvoval nejakú sviatosť alebo nejaký zážitok, ale je to len taký prvotný krok v tom neustálom plnení sa Svätým Duchom. A ako hovorím, vidíme v skutkoch 4. kapitole, že znovu tí istí ľudia boli naplnení Duchom Svätým. A
nebol to krst, druhý krst alebo tretí krst, ale je to niečo, čo má byť znovu a znovu v našich životoch. Potom sú aj iné výrazy. Čítame napríklad, že Duch Svätý zostúpil alebo padol na ľudí. A to je znovu krst Duchom Svätým. Čiže to je Skutky 8, 16, 18, 10, 44 v Korneliovom dome, 11, 15, 16. Čiže tá 8. kapitola hovorí, keď je Filip v Samárii a potom vlastne prichádzajú apoštoli, tak Duch Svätý padol, zostúpil na ľudí. Čiže znovu, ten krst nie je akože jeden vyhradený výraz, ale vidíme, že zostúpil, padol na ľudí. Potom zase ešte pri tých istých skúsenostiach hovoria, že dostali Svätého Ducha. To je Skutky 8.18, potom aj v Efeze v 19. kapitole sa to deje. A nielen, že dostali Ducha, tam v tej istej stati v Skutky 19.6 hovorí, že prišiel Duch Svätý. Takže toto všetko sú vlastne také určité výrazy, kde Biblia to až tak nerozlišuje a hovorí, že áno, pokrstiť, to je, mohli by sme povedať, ten prvý krok, a potom stále, aby sme boli plnení, aby zostupoval Duch Svätý na nás, aby sme dostali Ducha Svätého, aby prišiel Duch Svätý. Takže vidíme, že znovu a znovu sa to objavuje v Božom slove a že to nebola len skúsenosť apoštolov alebo nejakých špeciálnych ľudí, ale každému jednému je určené, aby bol naplnený Božím duchom. Dobre, a potom ešte, keď sme hovorili, že je to teda následná skúsenosť, ktorá ide po obrátení, tak to vidíme v Samárii, že najprv uverili Samárčania Filipovi, to je Skutky 8, 12, 14, a nie je tam napísané, že a tým pádom už boli pokrstení duchom, ale sa to rozlišuje a potom v 17. verši hovorí teda, že prišli apoštoli a že vtedy dostali Svätého Ducha. Takže áno, je Duch Svätý určite pri obrátení a neexistuje obrátenie bez Ducha Svätého. Znovu zrodenie to môže len Duch Svätý vypôsobiť v ľudskom srdci, ale vidíme, že je tam aj ten ďalší krok, naplnenie duchom, to zostúpenie ducha, to, že príde Duch Svätý, že dostali veriaci ducha a to bola následná skúsenosť. A takisto to vidíme aj v Efeze, keď prichádza Pavol, tak tam sú nejakí učeníci, ktorí sa obrátili, dokonca aj krst Jánov absolvovali. A boli to učeníci, boli to kresťania. To neznamená, že teraz, keď človek nie je pokrstený Duchom Svätým, že nie je to veriaci, nie je kresťan. Dokonca Apollo bol učený v písmach a tak hovoril, že sa ľudia dokonca obracali a pritom sám nevedel o Duchu Svätom. Takže Duch Svätý vie pôsobiť a pracovať, aj keď my o ňom nevieme, aj keď my si ho neuvedomujeme, aj keď my o ňom nie sme informovaní. On nie je limitovaný samozrejme na naše vedomosti a vie pracovať, vie fungovať aj tedy, ale ten krst Duchom Svätým prináša nový rozmer, novú dimenziu, že sa to ešte viacej sa to rozohní. Takže vidíme ale potom aj taký trošku iný príbeh u Kornélia, že tam dokonca už prikázaní slova, kde Kornélius uveril vo svojom srdci, ešte predtým, ako absolvoval vodný krst, tak vlastne prichádza Duch Svätý a naplnil každého, ktorí tam boli a uverili. Takže dá sa dokonca v tom istom momente takisto byť pokrstený Duchom Svätým. To je to hlavné. Nechajme Božieho ducha, aby pracoval tak, ako on chce, lebo on vie, čo má robiť. Teraz by som prešiel ku dôvodom krstu. Prečo je dôležité, aby sme boli pokrstení. Tak prvoradá vec je, že Duch Svätý prišiel, aby oslávil Ježiša Krista. Ján 16, 13, 15 nám hovorí, ale keď príde on, ten Duch pravdy, uvedie vás do každej pravdy, lebo nebude hovoriť sám od seba, ale bude hovoriť všetko, čokoľvek počuje, aj budúce veci vám bude zvestovať. Ten ma oslávi, pretože z môjho vezme a bude zvestovať vám. Všetko, čo má Otec, je moje, preto som povedal, že z môjho vezme a bude zvestovať vám. Takže vidíme, že Svätý Duch neoslavuje sám seba, ale oslavuje v prvom rade Krista. Na neho upriamuje všetku pozornosť. Nehovorí dokonca ani sám od seba, ale hovorí to, čo chce Kristus, čo chce Otec, čo chce Syn. Nepriťahuje ľudí k sebe, ale priťahuje ľudí ku Kristovi, ako k ceste spásy. Meno Duch Svätý je dané ľuďom, aby v ňom boli spasení, ale Ježiš Kristus. Je niečo čudné, keď viacej hovoríme alebo používame výraz Duch Svätý ako Ježiš Kristus. Lebo keď chce niečo, vidíme v týchto veršoch Duch Svätý, tak je jednoznačne upriamiť našu pozornosť na Krista. Upriamiť našu pozornosť na samotného Pána našich životov, nášho Spasiteľa a to potrebujeme vedieť. A potom nám hovorí 9. verš v Jánovi tuto tiež, že usvedčuje svet o hriechu, lebo neveria v Krista. Čiže nie je to, že neveria v Ducha Svätého, ale to, že neveria v Krista. Musíme dávať pozor, aby sme
hádzali toto poradie, lebo vidíme, že áno, prišiel syn, aby oslávil otca, ale takisto prichádza Duch Svätý, aby oslávil syna, nie aby oslávil sám seba. Môžeme povedať, že vtedy je oslávený Duch Svätý, keď oslavujeme syna, keď je syn vyvýšený, vtedy je oslávený aj Duch Svätý. Čiže môžeme hovoriť o Kristovi bez toho, aby sme spomenuli Ducha a Duch bude konať. To vidíme napríklad v tom prípade Efežanov a Apola, že Apollo vedel hovoriť v moci Ducha a ľudia sa obracali aj bez toho, aby sám vedel o Duchu Svetom, ale nefunguje to naopak. Hej. Nemôžeme hovoriť o Duchu Svetom bez toho, aby nebol oslávený Ježiš. Je tam tá prvorada túžba. Duch prichádza, aby oslávil Ježiša Krista. A ak nie je vyvýšený Ježiš a jeho kríž, tak vtedy tam niečo nesedí, vtedy treba dávať pozor. Lebo môžeme hovoriť Duch Svätý sem a Duch Svätý tam a zároveň ho môžeme zarmucovať, dokonca ho môžeme nejako zneužívať na vyvolanie nejakej atmosféry, nejakých emócií, nejakého zážitku, len musíme si pamätať, že to úprimné a čisté pôsobenie Ducha sa nedá vyvolať ani naplánovať, ale on je Boh a Ján 3.8 hovorí, vietor kam chce, tam veje a čuješ jeho zvuk, ale nevieš, odkiaľ prichádza a kam ide. Tak je to s každým, kto sa narodil z Ducha. Čiže toto je niečo, čo sa nedá definovať, čo sa nedá naplánovať. Musíme dávať pozor, lebo aj v charizmatických kruhoch sa už až niekedy nadmerne možno vyvyšuje osoba Ducha Svätého a dávajme pozor, aby naozaj sme vždy vedeli, že ale keď prichádza Duch Svätý, on prichádza, aby vyvyšoval Ježiša Krista, nie aby vyvyšoval sám seba. No a druhá vec, prečo potrebujeme byť pokrstení, je preto, že Duch pôsobí hĺbkovú premenu. Preniká do nášho ducha, do nášho srdca, ako sme to čítali, odhaľuje tie skryté veci, identifikuje problém a poukazuje na jeho riešenie. To je 2. Korinťanom 3.17, 18 hovorí, a Pán je duch, a kde je duch Pánov, tam je sloboda. No my všetci odostretou tvárou zhľadajúca sláve Pánovej, vzťah zrkadle, meníme sa na ten istý obraz od slávy v slávu, ako od ducha Pánovho. Čiže duch Pánov nám dáva tú milosť, aby sme videli tú pravú realitu, aby sme videli slávu Pánovu, aby sme videli Ježišov charakter. On nám vykreslí Krista, vykreslí nám z Božieho Syna, vykreslí nám Otca a dá nám moc, aby sme skrze ten obraz boli sami menení, aby tie vlastnosti, ktoré tam vidíme, ten charakter Otca, charakter Syna, aby sme potom túžili, aby to bolo, ako sme hovorili, tie žiadosti ducha, aby sa rozhoreli v našom srdci, že naša myseľ nebude myseľ tela, ale bude myseľ ducha, že dá, aby sme zosilnení na vnútornom človeku a naozaj, aby Kristov charakter bol v nás vypodobnený. Čiže keď je nejaká zmena v kresťanstve, tak tá nikdy nevychádza z asketizmu alebo z našich predsavzatí, ale vychádza jedine z Božieho ducha. No a ako sme hovorili, tak tretí bod samozrejme, prečo potrebujeme byť pokrstení Duchom Svätým je, aby sme mohli byť svedkami Ježiša Krista. Tam skutky 1.8, základné slovo. Ale príjmete moc Svätého Ducha, ktorý príde na vás a budete mi svedkami i v Jeruzaleme, i po celom Judsku, i v Samárii a tak až do poslednej končiny zeme. Veľmi ťažko vieme byť svedkami Ježiša Krista, ak nepríjmeme moc Svätého Ducha. Ako hovorím, tam treba aj slovom, aj životom jednoznačne byť tým svedectvom. A toto by mal byť asi ten hlavný dôvod, prečo chceme byť naplnení duchom. Aby sme boli ako Kristus. Aby sme vedeli byť jeho svedkami. Aby on sa skrze nás prejavil. Možno niekedy sú to tie dary, zážitky a to, čo vidíme okolo nás, že sa deje, tak aj ja to chcem. A ja chcem hovoriť jazykmi, lebo potom nie som nejaký plnohodnotný kresťan. Nie, v prvom rade musí byť tá túžba po Kristovi, po Ježišovi. A to sú teraz také znaky naplnenia. Človek, ktorý je naplnený Duchom Svätým, tak nielen, že hovorí o Duchu Svätom, to ešte nestačí, to je nedostatočné, ale potrebujeme porozumieť, že on prichádza, aby Ježiš sa nám stal reálnejší. To je Ján 14. kapitola, 16. až 18. verš. A ja požiadam od Otca a dávam iného tešiteľa, aby bol s vami na veky. Toho ducha pravdy, ktorého svet nemôže prijať, pretože ho nevidí ani ho nezná. Ale vy ho znáte, pretože prebýva vo vás a bude vo vás. Neopustím vás, aby ste boli sirotami, prídem k vám. No, tak toto je niekedy
taký ťažký text, keď to človek prečíta prvýkrát, lebo je taký smutný, že prečo Ježiš odchádzaš? Však aké dobré by to bolo, keby si tu bol s nami. A Ježiš nám tu hovorí, počkajte, áno, odchádzam, ale v skutočnosti neodchádzam, ale skrze Svätého Ducha budem s vami stále. Je to presne takisto, ako keby teraz tu som bol vedľa teba. Tak skrze Ducha Svätého je Ježiš stále s nami, s každým jedným veriacím, nikoho neopustil, ale práve cez to pôsobenie Ducha by sa Ježiš mal stať tou najreálnejšou osobou v našom živote. Takže nič nie je skutočnejšie ako Ježiš. A to pôsobí Duch Svätý, že Ježiš je pre nás skutočný, že on je pre nás ten najreálnejší. Potom, keď čítame ďalej písmo, tak vidíme, že Duch Svätý so sebou prináša radosť. To aj v skutkoch, keď boli naplnení Duchom, tak vidíme, že sa tešili. Keď Ježiš robil veľké veci medzi ľuďmi, tak sa znovu tešili, lebo Duch prináša radosť so sebou. Rímanom 14:17, lebo kráľovstvo Božie nie je pokrm a nápoj, ale spravodlivosť, pokoj a radosť v Duchu Svetom. Áno, takže Duch Svätý určite pôsobí radosť, pôsobí pokoj, ale takisto aj spravodlivosť, čistotu v našich životoch. Tretí taký znak naplnenia Duchom Svätým je Božia láska. To Rímanom 5:5, skrze Ducha Svätého Boh vylial Božiu lásku alebo svoju lásku do nás. My nie sme ten zdroj, ale sme iba obraz alebo odraz tej lásky a to sa dá len vtedy, keď Duch Svätý prebýva v nás. Vtedy tá láska naozaj môže byť plná. Potom štvrtý bod, ako sme hovorili, Duch Svätý je duch, ktorý nás oživuje a umŕtvuje žiadosti a skutky tela. Na inom mieste Pavol hovorí Korinťanom, čo boli ako keby tí najcharizmatickejší kresťania, tak im hovorí, že ak stále sa hádate, ak stále sú škriepky medzi vami, tak ste telesní. Takže vidíme, že môžeme mať dary ducha, môžeme hovoriť jazykmi, ale keď nie sú tu v nás tieto kvality, tá Božia láska, Božia radosť, spravodlivosť, keď neumrtvujeme tie žiadosti tela, tak vtedy v skutočnosti nie sme duchovní, ale sme stále telesní. No a samozrejme, teraz musíme povedať, že áno, to, čo sa aktivizuje takisto v našom duchu, skrze krst Ducha Svätého, sú duchovné dary. Ale o tom budeme hovoriť potom samostatne na budúce, tak ja len spomeniem, že samozrejme jazyky v skutkoch vidíme skoro vždy, alebo vždy môžeme povedať, keď ľudia sú naplnení Duchom Svätým, tak začínajú hovoriť jazykmi, a niekedy prorokujú, je tam spomínané, takže nie je dôvod ani dnes očakávať niečo iné, že by sa to nedialo. Určite Boh chce dať dary svojho ducha. Ježiš chce, aby podľa Efežanom vystúpil na výsosť, zajal zajatia a dal ľuďom dary. Takže tie hovoria o jeho víťazstve, že porazil zajatie, že porazil moc diabla a dal do cirkvi nadprirodzenú moc, dal duchovné dary do cirkvi, aby nielen tá slabosť človeka bola, na čom stojí cirkev, ale aby tam boli tie duchovné dary, tie duchovné schopnosti a oni poukazujú, že áno, tí ľudia sú síce hlinené, biedné nádoby, ale tie dary, tie sily, ktoré tam pôsobia, tak tie ukazujú, že Ježiš zvíťazil, že Ježiš je Pán, Ježiš je král. Dobre, takže toto musí byť samozrejme nie len nejaká nadutosť a arogancia, to nie je znak, že sme pokrstení duchom alebo naplnení duchom, ale znak toho, že sme naplnení duchom je, že Ježiš je pre nás reálny, že je v nás radosť Ducha Svätého, že máme Božiu lásku, že Duch Boží nám dáva porážať a všetky skutky alebo mŕtviť skutky tela a potom, že sú aj dary ducha, ktoré sa prejavujú v našom živote. No a na záver podmienky krstu, hej, to je asi k čomu by sme mali prísť nakoniec, tak musíme dávať pozor, lebo aj v Biblii máme pár ľudí, ktorí boli v prostredí, kde pôsobil Duch Svätý, ale pôsobil vlastne na nich zvonka, nepôsobil vnútri, neprišlo k pokániu, k znovuzrodeniu. A potom samozrejme tento zážitok hneď vyprchal, ako odišli z toho miesta. A v starej zmluve to vidíme napríklad Saul v 1. Samuelovej 19:23, tak prorokuje, pritom ide tam s túžbou, aby zabil Dávida, aby robil zle, aby spáchal zločin, tak naplní ho Svätý Duch a dejú sa tam s ním akože veľké veci, veľké zážitky má. No potom sa z toho prebere, vytriezve a ide ďalej v tej istej bezbožnosti ako predtým, takže mu to moc nepomohlo. Potom máme príklad napríklad
ďalší príklad je Balám, ktorý keď prorokoval, tak určite prorokoval skrze Božieho ducha. Ale predsa vidíme, že potom v Novej zmluve sa stáva symbolom tých falošných prorokov, tých ľudí, ktorí zvádzajú Boží ľud na nejakú zlú cestu. A to ešte raz hovorím, Boží duch skrze neho prorokoval. To neboli nejaké falošné proroctvá, neboli to nejaké výmysly, ale bolo to autentické, ale vidíme, že tá zloba, ktorá bola v jeho srdci, jednoducho to všetko zničila, zanečistila a stal sa výstrahom v Novej zmluve pre každého, kto chce zneužívať duchovné veci nejako ináč. A potom aj v Novej zmluve máme v 11. kapitole Jána Kajfáša, ktorý tiež ani nevie, ako tak zaprorokuje a povie, že teda je dobre, aby Ježiš bol obetovaný v prospech celého národa a tamto Ján zhrnie, že síce nechápe vôbec, čo hovorí, ale keďže bol najvyšším kňazom, tak predsa Boh si ho použil, aby povedal nejaké proroctvo, nejakú múdrosť. Takže toto sú tie negatívne príklady, ale určite každý veriaci je povolaný, hovorím, aby bol pokrstený v Duchu Svetom. Je to Boží príkaz a tam je to nevyhnutné, ako sme hovorili, čo tomu predchádza, je pokánie, obrátenie, znovuzrodenie. Preto aj sme začali týmito témami a krst Duchom Svätým vlastne na to nadväzuje, na obrátenie, pokánie, na vodný krst. Vidíme, že v prípade teda Kornélia to mohlo sa aj trošku, ten vodný krst sa mohol prehodiť s krstom v duchu, ale v podstate je dôležité to, aby naozaj človek prišiel k obráteniu, aby si v jeho srdci prišla premena, aby tam bola láska ku Kristovi, že naozaj chcem byť jeho svedkom, že chcem žiť pre neho, chcem, aby Boh ešte viacej prebýval v mojom srdci a že som hladný po ňom, túžim po ňom. Potom druhý krok, Lukáš 11, to už som spomínal, musíme sa modliť, prosiť za ducha. Tam hovorí Ježiš, že ten, kto poprosí Otca za ducha, tak Otec mu to dá určite bez výčitky, bez toho, že by mu dal v skrytosti kameň alebo niečo iné. Takže Boh nám chce dať svojho ducha, to je dôležité. A druhá vec je, že treba aj opakovať, aj keď po tom prvotnom krste je dôležité, aby sme znovu boli plnení, aby znovu nás naplňal Svätý Duch. A tam je tá túžba, túžba ísť dopredu, nestagnovať, ale každý deň hľadať Pána. Áno, Páne, aj dnes ma naplň, lebo viem, že bez Teba to nefunguje, že bez Teba nič sa nestane, bez Teba som len vyprahlý človek, ale keď Ty prídeš, keď Ty ma znovu a znovu naplníš. A toto je ináč veľké tajomstvo, lebo prebýva už Boží duch v nás a ako je možné, že ešte znovu nás môže naplniť, viacej naplniť, tak to nechápeme, samozrejme, to len Boh chápe. Preto aj je trošku také zložité hovoriť o Duchu Svetom, lebo Ježiš sa vtelil, stal sa človekom, vieme nejako takú imagináciu máme ohľadom neho. Takisto Otec, keď sa zjavuje, tak v nejakej antropomorfnej podobe, vyzerá ako človek, ale keď sa zjavuje Duch Svätý alebo prejavuje, tak ako holubica alebo ako niečo iné, tie symboly sú olej, voda a mnohé iné a to je trošku niekedy ťažké si predstaviť, ale to je práve asi naschvál, aby sme sa nesnažili ho nejako zaškatulkovať, aby sme sa nesnažili ho nejako zatriediť do nejakej triedy, ale naozaj on je ten oživujúci duch, ktorý nad celou zemou sa znáša, ktorý prináša život tam, kde je chaos, ktorého si nemusíme nejako konkrétne predstavovať ako nejakého človeka, ale on je oveľa viac. A je taký udivujúci ten verš toho Izaiáša, že naozaj, že on je silnejší ako armáda, že nie je tá armáda, je to hlavné, to je len matéria, to je telo, alebo hovorí, ale duch, to je to, čo je. Duch je to, na čom záleží. Duch Boží je tá hlavná sila, tá hlavná moc. A tak vám želám každému jednému, aby ste boli aj dnes naplnení Duchom Svätým, aby aj naďalej ste sa naplňali Duchom Svätým. Samozrejme, ten prvotný krst vidíme v skutkoch, že sa deje väčšinou skladaním rúk, nie vždy. Vidíme, že aj počas kázni sa to stalo, že pri Kornéliovi boli tak naplnení Duchom Svätým. A potom nám ešte hovorí Efežanom 5. kapitola 18-20, že môžeme byť plnení duchom, aj keď spievame Bohu, keď ho chválime, keď ho uctievame. Vtedy sa takisto môžeme naplňať Duchom Svätým. Čiže nemusíme byť len v zbore, ale môžeme byť aj doma, môžeme byť aj sami. Aj vtedy môžeme byť naplnení Duchom Božím. Takže žehnám vám, aby Duch Boží, aby pôsobil vo vašich životoch, aby vám zjavoval Krista, aby prišla tá realita Božieho kráľovstva ešte viac do našich srdc, do našich životov, aby Ježiš Kristus bol oslávený a vyvýšený a nech nám dá Pán svoju moc skrze svojho Svätého Ducha, aby sme vedeli byť jeho svedkami, aby sme vedeli dôstojne reprezentovať jeho kráľovstvo našimi slovami, aby naozaj, keď prehovoríme, aby Boh
dal, aby zaskvelo sa svetlo tam, kde je tma a zároveň aj naše životy, aby boli svedectvom o tom, že áno, Boh je živý, je vzkriesený a koná aj dnes tak, ako konal, keď bol na zemi, tak ako v časoch apoštolov. A modlíme sa určite, aby Boh ešte viacej vylial svojho ducha, aby naplnil cirkev svojim duchom, lebo tam ešte myslím si, že máme veľké rezervy, ale Boh je to riešenie. A On nám dá milosť, On za nás zaplatil na kríži a nepustí svoje dielo predčasné, ale to, čo započal, to aj dokončí. Tak buďte požehnaní a Pán nech vás požehná. Na budúce pokračujeme. Dovidenia.